školička. Vítam vás pri mimoriadnych správach, ktoré budú venované našim pánom učiteľom. Žiaci školského parlamentu si pre našich učiteľov pripravili malé hudobné prekvapenie v podobe pesničky. Každému učiteľovi zahrali pesničku na vlastné želanie. Ďalšiu pesničku venujeme pani učiteľke Demočovej. Pesničku od Tubulatánky Zmysel lásky venujeme našej obľúbenej pani zástupkyni Atke Gondovej. Pri príležitosti významného dňa učiteľov u nás v základnej škole s materskou školou sme boli svedkami krásnej slávnosti tých, ktorí nás privádzajú k múdrosti a zodpovednosti. Oslávili sme deň učiteľov, tých súčasných, ktorí stále pôsobia na našej škole, ale aj minulých, ktorí sú už na dôchodku a toto krásne, ale zároveň náročné povolanie vykonávali dlhé roky. Pri tejto príležitosti sme im mohli poďakovať aspoň malým gestom a to hranými scénkami, piesňami, básňami, ktoré si pripravili naši spolužiaci. Vedela, kto má lásku. Ktoré sme si pripravili pri príležitosti významného Dňa učiteľov. V tento deň patrí veľké ďakujem všetkých učiteľov, ktorí vykonávajú zodpovednú, náročnú, ale aj zaujímavú prácu s deťmi. A takisto všetkým učiteľom, ktorí sa snažia odovzdať svojim žiakom len to najlepšie. Po roku opäť medzi nás zavítali aj naši učitelia dôchodcovia, ktorých srdečne vítam. A želám čo pre nich učiteľ znamená a aký by mal podľa nich. Čo pre teba znamená pani učiteľka? Všetko, lebo vždy nás učí a vždy stojí pri nás. No, to je pekné. A ktorú pani učiteľku máš najradšej? Našu Alenku. A prečo ju máš rád? Lebo neviem prečo, ale veľmi sa mi páči, lebo vždy stojí pri mne. Dobre, ďakujem. Ďakujem, pani učiteľka. Pani učiteľka pre mňa veľmi znamená, to je asi najlepšie do školy, pretože nás učí, skoro každý má dobré známky, dobre sa učíme my. A ktorú pani učiteľku máš najradšej? Ľubicu Šufiarsku. A prečo ju máš rád? Pretože je naša trénna a dáva nám dobré známky. Ďakujem, pani učiteľka. Učí nás veci, ktoré v budúcnosti budeme potrebovať. Hrá sa dakedy s nami. A ktorú
pani učiteľku máš najradšej? To sa nedá povedať. A nemáš ani jednu takú, ktorú máš aspoň trošku viacej rád? Všetky sú dobré. Ďakujem. To znamená pani učiteľka. Že ma učí, aby som bol múdry. Ktorú pani učiteľku máš najradšej? Moju. A to je ktorá? Maria Čemeričková. Čo pre teba znamená pán učiteľ? Pre mňa je učiteľ ako druhý rodič, ktorý ma pripravuje do života a učí ma novým veciam. Ktorý tvoj učiteľ je najobľúbenejší? Pani Šelka Budačová. A prečo ju máš najradšej? Tak ona je veľmi milá a učí nás to s takou zábavou. Čo pre teba znamená pani učiteľka? Učiteľ je pre mňa človek, ktorý ma pripravuje do života a snaží sa o to, aby som sa v škole cítila dobre. Ktorú učiteľku alebo pána učiteľa máš najradšej? No, mám rada takmer všetkých učiteľov, ale kebyže si mám vybrať takých najtroch, tak je to pančerka Atka Gondová, pretože je veľmi milá, dá sa s ňou dobre porozprávať nielen o školských veciach. Ďalej je to pán učiteľ Malatinec, pretože si pri ňom môžeme veľa dovoliť a je s ním veľa srandy. A potom je to pančerka Mária Kamenská, lebo je k nám milá, vie dobre podať učivo a je s ním veľa srandy. Čo pre teba znamená pán učiteľ? Pre mňa pán učiteľ znamená, je to veľmi dobrý človek a všetko nás naučí. Ktorý je tvoj pán učiteľ najobľúbenejší? Pre mňa pani Šelka Budačová, Prečo ju máš najradšej? lebo ona to tak vysvetľuje tak s takou radosťou a dobre to vysvetlí. Školské správy, TV školička. TV školička.